oslej mi ostalo jedno tmavé pivo, tak som z neho vyskúšala spraviť koláč a musím povedať, že bol fakt super. Ako prvé vo väčšom hrnci necháme rozpustiť maslo s tmavým pivom, medzi tým si pripravíme vajíčka, kyslú smotanu, vanilkovú pastu a štipku soli, ktoré vyšľaháme, kým nám nevznikne nadýchaná zmes. Do hrnca s rozpusteným maslom a pivom potom zamiešame cukor a kakao. V tomto bode už všetko stačí zmiešať ručne metličkou, nebudeme potrebovať žiadne elektrické mixéry. Ďalej pridáme pripravenú vajíčkovú zmes a nakoniec prisypeme múku a sódu bikarbónu. Celý proces je veľmi jednoduchý a hotový za pár minút, kým sa nám prezhreje rúra. Cesto prelejeme do zvolenej formy vyslanej papierom na pečenie, môžete použiť akýkoľvek tvar, ktorý máte doma. Formou ešte jemne buchneme olinku, aby sme z cesta dostali bublinky a dáme ho piecť. Po upečení necháme koláč vo forme vychladnúť, až potom ho vyberieme von a krájame. Medzi tým si pripravíme polovu z Filadelfie, veľmi mäkkého masla, vanilkovej pasty, troch javorového sirupu, štipky soli a práškového cukru. Tento krém nebude úplne hustý, ale mal by byť schopný udržať si tvar. Kladujeme ho v chladničke a natierame ním jednotlivé kúsky až pri podávaní, aby bol každý jeden pekne pokrytý. Vraj má vizuálne pripomínať penu na pive. Nemusíte sa báť, že bude koláč nakoniec chutiť ako pivo, práve naopak. Pivo pomáha zvýrazniť kakao a pridáva karamelovú chuť, takže koláč potom chutí ako taký vylepšený brownie s náznakom kávy a nie ako pohár piva. Ako hovorí Jarda Sapík, je to výborný, skúste to. Pa pa!